ospravedlňovali, že Vladiko, viete, my nemáme okna, nehnevajte sa, ale viete, máme taký chrám. Vladika vraví, že akože vy nemáte okna, vy máte veľa okien. A začali počítať, koľko majú ikon. A vraví, každá ikona, každé miesto, kde sa môžeš zahľadiť, kde sa vlastne môžeš ako keby cez to okno pozrieť tam, čo je vzadu. Kde pohľadaš pre čistú divu Máriu, kde pohľadaš Božieho Syna Spasiteľa, alebo kohokoľvek, kto je znázornený na ikona, to je to okno, do ktorého sa dívaš. A že nemáš okno smerom von, tak aspoň sa nerozpivuješ. A ten ich tak potešil, oni boli veľmi radi, že ich chrám je taký, aký je. A ja vedím tomu, že i vy pociťujete radosť toho, že ten chrám sa dostal do takého štádia, v akom sa nachádza. Pretože sám za seba môžem povedať, že ja veľmi rád. A akokoľvek Michala kedykoľvek potrebuje, aby som do týchto miest prišiel, poslúžil v čase, keď je naozaj zaneprázdnený a vyťažený natoľko, že nemôže poslúžiť bohoslúžbu svojej farnosti, vtedy prichádzam rád. A viem i za svojich veria Kornelii Pohankovej. To bude rado, tam a počíš. Miroslavovi Cenkuličovi a Ivanovi Michalinovi. Spasí Boh, a sa všetko dobre, že sme vydržali, a že nám Božičko prúdili. Toto zorčo, krvma. A sa cirkevným rádom svätého Cyrila a Metoda, Zlatým krížom, protojerej Jozef Petranin, za záslužnú a obetavú prácu k väčšej sláve svätej pravoslavnej cirkvi. My sme sa otec poznali vlastne až keď ste prišli. Ale tá chvíľka, ktorú sme spolu strávili, či to na biskupskom úrade, alebo teraz po tomto Božom chráme, bola tak príjemná, že bolo, verím tomu, že veľkým požehnaním, keď ste tu prebývali svoje mladé roky. A určite takým tým príjemným a požehnaním je aj vlastne možno, že to prostredie, alebo predtým, kde pôsobíte teraz. Použijem vaše slova, trošku ich tak poprekrúcam, keď vravel, že a prišiel a odišiel a prišiel a odišiel. A potom zrazu prišiel ten, čo odišiel a začal sa stavať rád. Viete, oče, Božie cesty sú, no my ich nevieme, to sa nedá. Ale Boh si vždy nájde spôsob, možno i človeka, ktorý je nápomocný. A vy ste s otcom Michalom vytvorili taký tandem, ktorý vlastne je obrazom v tomto Božom chráme. Takže nikde vás nebudeme hľadať, nikde vás nebudeme možno, že niekde budete prisudzovať, ale vždy vás budeme kde si hľadať len v chráme pri tomto diele, pri tejto práci. Teda prijmite tento záslužný rád za vašu obetavnú prácu. Ja. Nastane, tak kde ho priniesie otec duchom? Priniesie ho domov. Myslím si, že týmto dvom ľuďom je treba poďakovať tak, ako bolo poďakované všetkým ostatným, ak nie viac. A nech teda vás Pán Boh milostivý žehná. Ak to mnoho litvie sme niekomu spievali, tak sme to spievali aj v prvom rade vám. Pretože vieme, že nemáte spánku, že nemáte bdenia. A pokiaľ máte bdenie, tak je vždy spojené s týmito priestormi. Preto vás máme.